Počúvate Inés do ucha. Komentáre, ktoré ste si nestihli prečítať. Sociálny štát po slovensky. Napísané pre denník N. Od mikrofónu pozdravuje Robert Chovanculiak. Od roku 2006 vládli na Slovensku väčšinu času politici, ktorí zdôrazňovali úlohu sociálneho štátu. Koncept predvolebných sociálnych balíčkov zľudovel a stal sa neoddeliteľnou súčasťou bežnej politiky bez ohľadu na fázu volebného cyklu. Zavládla fráza štát sa musí s občanmi podeliť. Napriek tomu sa sociálna situácia tých najchudobnejších obyvateľov Slovenska v hmotnej núdzi nezlepšila. Od roku 2006 do roku 2022 vzrástla dávka hmotnej núdzi z 55 eur na 69 eur, čo je nárast o 26,7% za 16 rokov. V rovnakom období dosiahla celková inflácia výšku 54%. V reálnom vyjadrení cien z roku 2006 tak klesla dávka na konci roku 2022 na 44,6 eur. Inými slovami, poberateľ dávky hmotnej núdzy si môže po viac ako dekáde sociálnych balíčkov kúpiť mesačne o 8,4 eur menej tovarov a služieb. Hlavné služby zmizli z výdavkov sociálne odkázaných. Nemôžu si ich dovoliť, keďže mzdy ich poskytovateľov, napríklad opravár práčky, vzrástli o 110%. Pre porovnanie, v rovnakom čase vzrástla minimálna mzda z 252 eur na 646 eur, čo je nárast o 156%. Teda skoro 6-krát rýchlejší rast, ako bol rast dávok hmotnej núzy. Politicky bolo toto navyšovanie minimálnej mzdy predávané voličom ako sociálna politika. Tuto sociálnu politiku však z veľkej časti platil súkromný sektor a nie priamo štátny rozpočet. Nehovoriac o nezamýšľaných negatívnych dopadoch v chudobných regiónoch Slovenska, ktoré potvrdila aj štúdia IFP. Ďalšími obľúbenými adresátmi sociálnych balíčkov boli dôchodcovia. Priemerný dôchodok vzrástol medzi rokmi 2006 a 2022 z 273 eur na 517 eur. Ide o skoro 90% nárast, čo je stále viac ako trojnásobne rýchlejší rast, než rast dávok hmotnej núdzi. Z tohto rozdielneho vývoja rastu dávok, minimálnej mzdy a dôchodkov je zrejmé, že sociálnou politikou sa na Slovensku nemyslí pomoc sociálne odkázaným. V tom lepšom prípade je to pomoc ľuďom s nízkymi mzdami alebo dôchodcom. V tom horšom prípade je to rovno pomoc rodinám strednej triedy, ako ukázali posledné sociálne balíčky z pera Hegerovej vlády. Slovenský sociálny systém tak potrebuje filozofickú reformu. Plošné sociálne balíčky pre všetkých znemožňujú pomáhať tým, ktorí to skutočne potrebujú, to znamená sociálne odkázaným ľuďom. Je správne, ak rozdiel medzi čistou mzdou a sociálnou dávkou je dostatočne motivujúci, ale ak naberie astronomické rozmery, zjavne vytvára vedľajšie náklady. Sociálne odkázaní, bohužiaľ, nie sú pozývaní na rokovania tripartity a nedostanú sa ani do víkendových politických diskusí. Absencia efektívne nadizajnovaného sociálneho systému sa ukázala ako veľký problém aj počas krízových situácií. Štát nedokázal spoľahlivo identifikovať finančne najzraniteľnejšie osoby počas pandémie koronavírusu a rovnako ich nevie identifikovať ani počas súčasnej energetickej krízy. Nedokázal tak efektívne pomáhať tým, ktorí boli a sú na pomoc štátu odkázaní. A preto išiel cestou plošných, nesystémových a hlavne extrémne drahých opatrení, ktoré podrývajú udržateľnosť verejných financií.